No, tu si ešte ukážeme takýto pamätník SMP. Teraz to zrekonštruovali, tu dali novú dlažbu. Nejako takto to vyzerá. Takže toto máme pamätník SMP. Považskej Bystrici. Údajne zahynulo koľko. Toto máme napísané. Pamätná tabula k 100. výročiu vzniku Československej republiky, takže 28. októbra 2018. Ale je tu aj pamätná tabula na pamiatku zamestnancov v zbrojovke, ktorí v Považskej Bystrici položili svoj život v boji proti fašistickej okupácii. Tak v roku 1939 a 1945. Takže v roku 2010 to tu bolo iniciované. No a ja už takto vyrážam hore smer most. Čiže tá je to doprava. A pôjdeme smer Orlové. A za Orlovým by som mal odbočiť doprava na tú novú zvážnicu. To už chcem dneskam preskúmať, v jakém stave to je. Mala by smerovať na Lopatinu, ale neviem, pokiaľ to urobili. No a tuto sme mali v zábere pekný výhľad na ten diaľničný most ponad Považskú Bystricu, ktorý bol dlho komunikovaný. Tak to nejako vyzerá nový diaľničný most. Takže pekné. Večer je to vysvietené a je to celkom pekné. Cez zimu na bežky, keď sa chodí. No a hovorím, pred nami je rovno Veľký Manín. Aj tam mám napierené niekedy. Je tam obec Podmanín a tam sa vyjde na Malý Manín a je tam pekný výhľad. Je tam také rodinné sedenie urobené. Myslím, že tam je nejaký kríž vyhliadkový, ale je tam pekný výhľad na tú severnú časť Považskej Bystrice. Severovýchodnú, tak. No a tuto po pravej strane jede cyklotrasa, ktorá ide až do Kotešovej. No a tam už je to prepojené tým novým mostom, není ešte spojaznený, ale bude to až po Bytču tá cyklotrasa. No a potom sa kúsek prejde a malo by sa ísť tak do Kotešovej, áno. A tá cyklotrasa je do Nemšovej. Do Mikšovej, tak. Považská Bystrica Mikšová. No a ja to tuto otáčam doprava cez dedinku Orlové, aby to... by som nemusel ísť po hlavnej ceste. A na konci si pozrieme, či to video v tom opačnom postavení kamery bude vyhovujúce. Lebo ešte som to nekontroloval, takže neviem, aký uhol teda mám zvoliť na to snímanie. Mám ako hrudný magnetický držiak, ale ešte neviem teda, že či to bude ono. Tu si to môžeme tady to prebehnúť pekne.
Ďalší skok máme. A tu máme nejakú prekážku. Parkovačka. Tetka sa ma tam zaparkováva a nevie asi ako. Tuto napravo je taká mini zoo, hore sa dá nad Orlovým popozerať okolo kaštieľa. Čo si ma tuto štíplo? Ajaj. No čo tam je teda? No dobre, ja to dám ešte tam kúsok ďalej. Takéto by sa malo dať prejsť k zámku v Orlovom. Tuto je v Orlovom takýto zámeček a kúpil to Georgadze. No skúsime tu prejsť, akože čo tam bude. Na minútku. Máme toľko baterky aj času. Dúfam, že mi medzi tým nezavrú bránu. To by bolo horšie. Takže pán Georgadze, nejaký Bulhár, si kúpi tuto takýto kaštiel v Orlovom. Bolo to vybudované strašne dávno, ale kúpil to, no prerábalo to považské strojárne, to tu mali ako takú výstavnú a jednaciu sieň, vtedy do toho dali nemalé koruny, čo to poopravovali. No a môžeme si to aj tajto dozadu brať. Myslím, že tu je nejaká požičovná e-bajkov, aj takýchto nejakých bicyklíkov. Dá sa to takto celé pekne obejsť. Aj tam sú aj pekné záhrady. Pekný. No odtiaľ máme výhľad na tú Helenu, ako som povedal. A navyše tu máme aj výhľad na ten diaľničný most. Takto. Takže môžeme chvíľku zastaviť a trochu si to popozerať takto. Skúsime odpojiť aj kameru, že ako to pôjde nahodiť. Tak hovorím, tam je ten diaľničný most. V strede vidno pekne Kalváriu. No a tuto je považské strojárne. Ako je ten komín. Ak nejako. A tuto máme ten zámok Orlové. Kaštiel nejaký. No a môžeme to aj takto obehnúť cez ruku. Že aký to má tu. Hovorím, to je také, no. Tu budeme musieť ísť sem, pretože hentaj sa nedá. Berieme to tady auto. Takže tak nejako by to malo byť.